Na tabulu nakreslil, na čo? Veršie ako krieda. Kto mi ťa daroval? A na čo? V klietke uzamknuté krídlo, čo túži letieť svetom. Tak leď a späť sa nevracaj. Tak leď a hľadaj svoje miesto. Neobzeraj sa. Neobzeraj sa za tým, čo už tu bolo. Zabudni. A vdychuj do seba nové. Na čo? Krásne, Maria. Krásne. Neviem, kam vedú naše cesty. Či sa raz stretneme na raz cestí. Ja pôjdem doľava a ty doprava. Stratíš sa v živote z ťavánok za rána. Chcem ísť do sveta a hľadať šťastie. Život je o niečom a sní krásne. Osudí ľudí skryté v myšlienkach, bojujú o šťastie, nemajú pritom strach. Rýchlo sa rozbehni a rukou zamávaj. Slané slzy v perinách zanechaj. Láska je jedna, vždy sa navráti. Cesty sú krátke, láska sa nestratí.